Zdravím páni, takže chcel by som vám ukázať Arma Kraton 8S predné ramená. Úplne vyšľahané. Takže ideme to trošku prerobiť. Vidieť aj na tomto šroube, ako sa proste nič im není, len proste je to tam vybité, ale existuje taká skúška. Urobíme si takéto niečo. A z takéto mosadznej trubky si odrežeme kúsok a vložíme to dovnútra, takto semka. Môže to byť nejakých 5 mm alebo tak, uvidíme, že aká bude ona. Dúfam, že som to dobre spravil. Takto si to nasunieme. A skúsime to tam natlačiť. Kde sme dali to malé presviečadlo, kladivo. A tu je, kurňa, sa lepí sa ako patron. Takže to bola jedna strana. Trošku to nešlo dobre, ale uvidíme. Musíme to ísť dať takto spraviť. Skúsime ešte aj tú druhú stranu. Dobre. Že je to. A teraz všetko toto zbrúsime dole. Čo nám tu zostalo. Takže zbrúsili sme to. Takto. Teraz to vyskúšame. Túto stranu vytlačilo.
Čiže dáme ho tam ešte raz. Uvidíme, že ako to bude sedieť. Čo sa týka vloženia semka do tejto medzery. Ak to ešte je, tak treba ešte trošku maličko zbrúsiť. Takže takto sa to zbrúsi. No a teraz to môžeme vyskúšať dať tam. Či to bude mať, lepšie povedať, že aký to bude mať vplyv. No, takže takto to pekne padá a vôľa žiadna. Takže je to úplne jednoduché. Sa to len zakrúti. No a už keď sme tu, tak ešte máme takýto výmysel. Skúsim semka dať takéto manžety na polosy. Neviem, či to bude tak pasovať, ale myslím, že by to mohlo takto vydržať. Či to niečo znesie, neviem. Je to upravené trošku, ale či to bude dobre, uvidíme. Len ešte musím tu odstrihnúť, lebo tu sú hrubšie polosy. Myslím, že majú 8 mm alebo koľko. Áno, 8. Sú hrubšie ako tie, čo boli originál. Tak toto by som chcel tu nejako odrezať, dať to tam a nejako to vylepšiť kvôli tomu, že tam ide dosť prachu. Ale ešte som tam dal také tesnenie, neviem, či to bude vidieť, ale keď takto na to zasvietím, tak možno, že by to tam bolo vidieť. Tuto vzadu je tesnenie, ktoré, tak toto skúsime priblížiť. Možno, že to bude vidieť lepšie. Tu je gumené tesnenie, je to tesnenie 16x2,5, úplne to tam pasuje a nevidno vôbec ložisko. Je to tam také akože lepšie, čo sa týka prachu. No, skúsim to takto spraviť. Tam je, a táto, to je 16x2,5 hrúbka. Parádne to spraví tak, že jednoducho to tam tak utesní. Tu dozadu, tu som dával, kde je tá polos, tuto je tá polos. Tam vzadu, ale tam vidieť konkrétne to ložisko. To modré. Opa. Tam pozadí to vidieť, to modré ložisko. A nie je to tam zakryté, tam je podložka 17x2 mm. A tuto som spravil taký zlepšovák na tento kardán. No tu sa to stále sa to tu zanášalo, stále toto bol špinavé, celé to ložisko. Tak som vlastne urobil takýto držiak a do toho som vložil vlastne tú manžetu.
a vlastne takto to vzniklo, takáto vylepšená vec. Čo sa týka tohto ramena, dám si to zase sem, ak to teda pôjde. Je to trošku vyššie. Čo sa týka tohto ramena, je to akože úplne super. Veľmi malá taká medzerka tam, že by bola vôľa. Takže takto sa to dá, keď to rameno není zlomené, čo je ešte originál armádske. Tak takto by sa to dalo nejako vylepšiť. Takže ak si chce niekto pomôcť, tak kľudne môže to vyskúšať. Trúbka je Mosac a Mosadná a 5 mm vnútrašok, 6 mm vonkajšok. Môže byť aj 7 mm, podľa mňa, len zasa by to neoslabilo ten plast, ale dá sa to. Takže, ak som niekomu poradil, držím palce. Majte sa pekne.